pred 2 hodinami som sa definitívne utvrdil, že celé to, čo zažívame, nie je dôsledok nejakého nezodpovedného správania sa strany SaS. Na poslednej koaličnej rade som očakával, že strana SDKU, ktorá viedla koaličné jednania vo veci eurovalu so stranou SAS, že príde so serióznou ponukou. Pán predseda SDKU podhodil strane SAS na koaličnej rade ponuku, akože serióznu, ktorá nemala so serióznosťou nič spoločné. Každý súdny človek na Slovensku dnes vie, že to, čo zažívame, je Dzurindová hra. A preto viem, že v predčasných voľbách, za ktoré budem hrdo hlasovať, budem bojovať práve preto a budem ľudí presviedčať o tom, že chceme získať ich dôveru, aby sme ľudí typu pán Dzurinda, ktorý hrá odpornú hru s ostatnými ľuďmi, ktorí sa nechajú na to zneužiť, aby sme dostali konečne z politiky. Neverte ľudia tomu, že tu na je to o nejakom ješitnosti nejakej jednej konkrétnej strany, ktorá nechcela ustúpiť a kvôli tomu povalila vládu. Bohužiaľ, v tomto prípade hráme iba odpornú, cynickú Dzurindovú hru. Ďakujem, viac som nechcel povedať.